Ahojte, vítam vás pri ďalšom videjku. Vlasy z cesty. Dneska vám ukážem knižky Book haul. Mám strašne veľa knižiek, ktoré by sa vám ukázala, je ich cez 20 a tak som sa rozhodla, lebo niektoré som si kúpila v Prahe. No, a tak som sa rozhodla, že tie, čo som si kúpila doma, urobím book haul a potom urobím samostatné video knižky, ktoré som si kúpila v Prahe. No, mám už strašne slabú baterku, takže ideme na to. O týchto knihách vám poviem strašne málo, pretože o väčšine ani nič neviem. Láska je chyba v programe, túto knihu som dostala na narodeniny a už som o nej rozprávala v mojom videjku wrap-up alebo knižke, ktoré som prečítala, neviem ešte ako ho nazvem, takže vám ho dám do popisu a môžete si to video pozrieť. Ďalej tu mám Dvor nad Trňou a na dvore s trňou a počkaj, ako sa to? Na dvore s trňou a rúží. Neviem, chápete ma, chápeme sa, chápete ma. Túto knižku som dostala od vydavateľstva Slovart a mám z nej veľkú radosť a neviem veľmi o čom je, ale viem, že to je určite civá knižka a tak si ju prečítam a urobím vám na ňu recenziu. Ďalšiu knižku tu mám Proroctvo a to je druhá časť, neviem ako sa volá prvá časť, ale vidíte, druhá časť fantasy trilógie z mestečka Providence, neviem či vôbec je tretia časť, hlavne že mám druhú, nevadí, že ani prvú nemám, ale stála 2 €, tak som si ju zobrala a povedala som si, že si kúpim jednotku a už budem mať aj dvojku. Hej, takže neviem vôbec o čom je, netuším o čom je, proste som si ju kúpila, lebo vyzerá byť civá a má civý obal a bola lacná, tak som si ju kúpila. Ďalšiu knižku mám od Harper Lee, Nezabíjajte vtáčika, je to klasika To Kill a Mockingbird a takisto neviem prečo ju tak preložil, lebo Nezabíjajte vtáčika, po česky sa volá Zabijte vtáčika, alebo neviem, proste tak divne, no to je jedno. Proste, môj obľúbený booktuber Peter Likes Books, a to je jeho úplne obľúbená knižka a ja som si chcela prečítať viacej klasík a tak som si kúpila túto a povedala som si, že si ju prečítam. Takže sa k nej určite dostanem. Ďalšia knižka Divosi od Jacob Gray. O tejto knižke je takisto bola veľmi lacná, stála 2 € a rodičia ho odvrhli, vychovali ho v rany, prenasledovala ho temnota. Tieto 3 veci som si prečítala, zaujalo ma to, je to kniha pre deti, čo vy určite viete, ja mám veľmi rada, takže som si ju kúpila a prečítam si, určite sa k tomu raz dostanem. Takže, to je táto. Ďalšia knižka Klamári od E. Lockhart a zase bola zlacnená, ja mám šťastie na lacné knižky, proste 4 € z 10 a veľa ľudí ju čítalo, veľa zmiešaných názorov som na túto knižku počula, niekto tú knihu miluje, niekto tú knihu nenávidí a ja som chcela vedieť, aký bude môj názor. Kebyže nebola zlacnená, poviem vám úprimne, si ju nekúpim, tak až ma to veľmi nebodá, že čo sa nebude myslieť, ale keď stála 4 € tak som si povedala, no budíš. A uvidím, čo si o nej bude myslieť. Ďalšia knižka Hovor, samozrejme zase zlacnená. Táto knižka bola už aj sfilmovaná, volá sa, že Speak, rovnako ako knižka a hrá tam Bella. Nie, priznaj meno. Kristen Stewart, áno, hrá tam ona. A mne sa ten film veľmi páči, už som ho videla niekoľko razy a v živote som nečítala knižku, tak som si povedala, že si knižku kúpim, prečítam a zistím, či sa mi páči. Tak samozrejme je to paperback milujem a bola ešte k tomu zlacnená a aj tak som si ju chcela kúpiť, takže hej. Mala si dobrú karmu, keď som ju našla zlacnenú. Ďalšiu knižku som si kúpila v Budapešti a volá sa Everyday Sexism od Laura Bates a ona mala, neviem, nechcem povedať ako prednášku, ale jak je ten TED Talk, viete, tak tam rozprávala a proste je to úplne úžasná žena a napísala takúto knižku a ja som bola s mojimi rodičmi v Budapešti a chcela som si z toho niečo zobrať a sme chodili po všetkých možných knihkupectvách, sme mali pozrieť a navštíviť aj najväčšie v Maďarsku, lenže sme zistili,
že ho zavreli, takže sme ho bohužiaľ nenavštívili. Ale našli sme tam také malé knihkupectvo, kde predávali iba anglické knihy. A bola som úplne v šoku, keď som zistila, že tam majú kopu kníh o feminizme, tak aspoň jednu som si musela zobrať. A podľa mňa je úplne rozkošná a páči sa mi, aká je farebná a biela, takže som si ju kúpila. A vy viete, že ja zbožňujem feministické knihy, pretože som práve feministka. Ďalej, neviem, či túto knižku som vám už ukazovala, alebo nie, ale je to Oranž na červenom vrchu. Táto knižka je už trošičku staršia, ale samozrejme zase bola zlacnená. A tak som si ju kúpila a chcem si ju prečítať a uvidíme, aký bude mať na ňu názor. Áno. A viete, koľko stála? Stála 3 €. Nekúpte to. Takže. Ďalšia kniha, Netvor je zver, od autora Peter Nel van Arsdale. Neviem, či to je autor, neviem, či to je autorka, Venizla som prečítala to meno, pardon, ospravedlňujem sa, ale táto knižka vyzerá byť úplne maximálne úžasná. A síce neviem, kedy sa k nej dostanem, ale chcela by som si ju prečítať čo najskôr. Rozmýšľala som, že by som si ju prečítala teraz, ale bohužiaľ Harry Potter vyhral a rozhodla som sa, že proste si prečítam radšej Harryho. Ale táto určite je za chvíľku, u nás zostane takisto. Takže áno. Dostala som ju z vydavateľstva Slovák a vyzerá byť úplne pecková a strašne sa na ňu teším. A ďalšia kniha je od Sophie Kinsella, neviem, Hľadá sa Audrey. A táto knižka je veľmi rozkošná. A už som na ňu dlhšie pokúkovala, ale nikdy som sa nedostala k tomu si ju kúpiť a našla som ju zlacnenú za 5 €, tak som si ju kúpila a proste som si povedala, že si ju prečítam a pozriem, čo si o nej myslím. Je to takisto knižka určená pre trošku mladších čitateľov, ale to mne nevadí, to ja mám rada, takže uvidíme, čo si o nej myslím. A takisto sa mi páči na tomto obale, že tu je napísané, je OK povedať nie, je OK povedať, o tomto sa nechcem baviť, pretože to je presne, je to pravda. A keď proste niekto povie nie, nemusí sa k tomu viacej vyjadrovať, nemusí udať dôvod, proste nie stačí a ďalej už by nič nemalo nasledovať. Chápete? Proste človek sa nemusí vysvetľovať. Nie je proste nie a bodka. A sa mi to páčilo, že to je na začiatku napísané a tak som si ju kúpila a inak viac neviem o čom. Ale to je podľa mňa najlepšie. Niekedy je to, viete, hit or miss. Niekedy z toho proste vznikne, že to je úplne epická kniha a bude patriť k mojim úplne najobľúbenejším, keď o nej vôbec nič neviem, alebo proste to bude veľmi zlé a skončí to veľmi zlé a nebude sa mi to vôbec páčiť, ako to už bolo pri niektorých knihách, o ktorých som vôbec nič nevedela. A ešte tu máme poslednú knižku a to je knižka Naslepo od autora Josh Malerman a túto knižku som dostala, som si ju nekúpila, iba som si ju vybrala a mi ju takto kúpil. Takže ďakujem za knižku. A znela veľmi divo. Neotváraj oči, inak zomrieš. A som si tu o nej niečo prečítala na tom boku. Vonku niečo je a proste to znelo tak úplne strašidelne, tak jesene a proste sa strašne teším na to, ako si túto knižku prečítam, keď už bude trošku, viete, taká jeseň začínať a bude to vonku také spooky a proste, teším sa na to veľmi. A to sú také vrany a proste, áno, bude to určite zivé. Takže si ju prečítam a určite vám prinesem recenziu a keď nie recenziu, aspoň trošku maličku vám o nej poviem. Dobre, takže to bol môj book haul, knižky, ktoré som si kúpila tu na doma v Košice alebo v Budapešti. Tu je jedno Everyday Sexy. A my sa uvidíme pri ďalšom videjku. Ahojte.